Ahoj, Euka, vítam ťa v podcaste Gourmet Up. Je to prvá časť podcastu, v ktorom sa chceme baviť o biznise v gastre. vitaj. Ahoj. Euka a Vlado majú farmu, farmu Vlčí Mag, nedaleko od Bratislavy. A ja som si povedal, že keď máme mať podcast a chceme hovoriť o biznise v gastre, chceme ísť trošku viac do hĺbky, chceme ísť od základu, tak ten základ tvoria práve čerstvé a kvalitné suroviny a ovocie zelenina. Zelenina je absolútny základ, takže preto som sa rozhodol, že prvá časť bude o farme, budeme pendlovať medzi Bratislavou a Belmi, kde títo mladí sympatickí ľudia pestujú krásnu zeleninu. Myslím, že máte za sebou druhú sezónu? Áno, áno. Možno sa spýtam hneď na začiatok, tak to teraz je zima, teraz asi nerobíte veľa v záhrade. Ježiš Mária, my teraz práve, že robíme strašne veľa. Lebo... Ja som to na povedal, lebo ľudia si tak myslia, že taká predstava je, že tak v zime oddychujete a žnete to, čo ste uh, zarobili počas tej sezóny, ale asi to tak úplne celkom nebude. Čo sa deje teraz? V zime my máme také obdobie, kedy robíme veci, na ktoré v sezóne nie je čas, čiže jednak si pripravujeme nejakú agendu, vyhodnocujeme štatistiky, robíme plánovanie. Že Excel vás neopustili z korporátu? Nie, absolútne nie. Myslím, že aj keby to šlo bez Excelov, tak vládo by si to takýmto spôsobom zjednodušilo. On je proste veľký milovník Excelov. Takže krásne. on z toho potom vyhodnocuje všelijaké grafy, štatistiky a tak, robí plánovanie zakresľuje záhony, ako budú na seba nadvezovať. Podľa toho plánuje plodiny, ktoré budeme pestovať, ktoré budeme nakupovať. A vlastne aj tie nákupy prebiehajú v zime. Ja si to predstavujem tak strašne romanticky, že niekde večer na nejakej chalúbke <laughs> pri taký veľký papier a tam sa kreslia tie záhony a rozmýšľa sa, ako bude sa pestovať. Ale vlastne asi uh, to takto. Nie, nie. Kiež by, ale prebieha to u nás doma v kuchyni. Jasne. Ale aspoň v kuchyni, že predsa len to má s tým jedlom niečo spoločné. Áno, áno, áno. Tak ja som trošku vlastne predbehol, vy ste, vy ste začali v 2020, ste začali siať, alebo 21? 21, na konci 21. Čiže počas covidu ľudia začali s kváskovaním, niektorí našli v záľubu v tekutinách a vy ste sa rozhodli, že idete, že idete robiť alebo pestovať zeleninu. Vlastne áno, presne, pretože niekedy v období covidu sme si povedali, že okoľko krajšie by bol náš život, keby sme sa venovali nejaké takéto bohumilej činnosti a takému vlastnému projektu. No to znie krásne, nádherné. Áno, a človek si to predstaví ako takú selanku, až kým potom nenerozí na realitu a nezačne sa tomu naplno venovať. Ale tak by to, na vás to nevidno to všetko, čo je za tým, lebo keď vás človek stretne v starej tržnici alebo niekde, tak stále to je také krásne romantické, pozerám <laughs> sa tam na tie Plodiny, nechápem, kde sa zobral zázvor na Slovensku a chutí absolútne ináč. A ste tam veseli usmiatí, takže na no kto tak pôsobí. Čo je asi dobre, tak by to malo byť. Je, malo by to tak byť. Hej. Nechcem zasa, aby to vyzeralo tak, že je všetko úplne perfektné a dokonalé. Ja kvôli tomu rada priznávam na našom Instagrame aj nejaké tie zlyhania, Ale e, nie je to úplne jednoduché. Zasa nechcem, aby, aby to vyznelo. Takže je to úplná selanka. Určite nie. Je to tvrdá práca. Ja som... Musím povedať úprimne, že ja som neznášal prácu na záhrade vo videu. Ja tiež. Aj než, áno, človek to neznáša, tak aký biznis si začnem, budem mať záhradu. Áno, áno. Nie, um, chcem sa možno spýtať uh, po tej biznisovej stránke, mňa bude zaujímať aj kopec ďalších vecí, lebo som veľký fanúšik farmárov, producentov slovenských. Ale po tej biznisovej stránke teraz po tých dvoch rokoch, vrátime sa určite potom aj na začiatok. Uh -huh. uh, Dáva to zmysel, ste tam, kde ste chceli byť. Teraz nemyslím úplne len financie, ale však samozrejme aj tie sú dôležité. Uh -huh. Ale teraz keď to vyhodnotíš späť, bol to dobrý nápad, ide to tak, ako ste si predstavovali, alebo tie úskaly je tam. Pýtaš sa dobre, pretože väčšina ľudí sa spýta, či nám to zarába. Akože či je to v pluse. Ale to nie je cieľom tej farmy po dvoch sezónach, pretože ano. to je mega veľký projekt. A... Ak si nastavíš nerealistické očakávania, tak po prvej, druhej sezóne budeš stále sklamaný a povieš ty, že to zabalíš. Tak ale slovenské a... podnikanie by nemalo fungovať, takže najneskôr zajtra chceme, aby milión zarobený. No, kežby, kežby. Ale nie, nefunguje to takto, ale keď sa pýtaš, či sme tam, kde sme chceli byť a či to splňa nejaké tie očakávania, uh -huh. tak áno, splňa. Nastavili sme si tie očakávania podľa mňa celkom dosť realisticky, aj s nejakou rezervou. Uh -huh. A po druhej sezóne sme tam, kde sme chceli byť. Možno by som povedal, že ešte... Prišlo aj pár milých prekvapení, okrem toho, čo sme čakali, že by mohlo nastať alebo kde by sme mohli byť. Tak poďme sa k tomu dostať od začiatku. Ja viem, že uh, ja som ťa teraz niekde nedávno počul rozprávať o tom, aby som si ako prvé predstavoval, keď založím farmu, jasné tie praktické veci, odmerať tie riadky, rozhodnúť mm -hmm. sa, aké roviny. ale jasné by mi prišlo dôležité, že kde to vlastne predať. Takže aké bolo to uvažovanie na začiatku? Jasné, zoberiem farmu, našli ste pozemok v Beloch, začali ste premýšľať, aké suroviny. A akým smerom ste vlastne premyšľali? Nemôžem asi od začiatku hneď s niečím úplne ustreleným, ale že ako ste o tom uvažovali a kam to potom umiestniť? Mm. Uh, musím tu pochváliť vláda, ktorý tu s nami nie je. On si spravil veľmi svedomitú prípravu, keď už našiel pozemok, ktor pre ktorý sme sa potom rozhodli lebo k tomu pristúpil tak systematicky a vyhodnotil na základe skúseností iných farmárov, hlavne zo zahraničia, na zahraničných fórach sa toho dá strašne veľa. Rôzni farmári zdieľajú svoje skúsenosti aj aj vlastne tie vzostupy, aj pády, aj čomu sa vyvarovať a podobne, buď to na nejakých svojich webinároch alebo na sociálnych sieťach, alebo majú svoje blogy a podobne. Čiže on si toto dôkladne študoval a veľmi sme to potom rozoberali v prípravách. A um, ako hovorím, spravil si takú systematickú a dôslednú prípravu. Jednak sme si vyhodnotili uh, okrem veľkosti pozemku, ktorý by nás dvoch mal v budúcnosti uživiť. A veľkosť je niekde okolo 24 árov, dobre si pamätáš? 24 približne, áno. áno. Čiže to je taká veľkosť, že keď ste dvaja, tak by to, ak to všetko bude fungovať, ste vyhodnotili, že to by mohla byť tá dobrá veľkosť. Áno, áno mohlo by to byť ono, presne. Uh, tam samozrejme závisí aj, ako veľmi to obsadíš plodinami a tak ďalej. Čím sa vlastne dostávam k tej svedomitej príprave, pretože mm -hmm. ako ty hovoríš, že chceš niečo začať pestovať, ale nie je úplne šťastné začať tým, čo chceš pestovať, ale zistiť si, čo sa ti aj oplatí pestovať. Bo toto je obrovský rozdiel a podľa mňa toto v celom gastre, tá, presne táto myšlienka, čo si povedala, pokiaľ teda chcem, aby to malo nejaký zmysel, to podnikanie, tak nemôžem ísť len s tým, čo ja by som chcel, Presne ale tak. musím to trošku pozrieť aj na to, čo ten trh chce. Presne tak. Jedna vec je, čo chce trh a druhá vec je vyhodnotiť si efektivitu tej, ktorej plodiny, ako dlho ti zaberie mm -hmm. napríklad priestor na záhrade, koľko z nej vo výsledku vieš zarobiť. Môžeš sa zamerať napríklad na neviem, šalátoviny, môže uh -huh. sa zamerať na rajčiny a podobne, ale zároveň je dôležité mať tam určitú pestrosť. Čiže nejako to nakombinovať. Ak sa nechceš vyslovene zamerať na, na nejaký jeden druh zeleniny, ale tam potom zasa riskuješ, že príde nejaký neduch, ktorý ti zničí celú úrodu a si trošku nahradí. Čiže je dobré aj v tomto smere trošku diverzifikovať. Ja tak no. by som to povedala. Ja, áno, určite. No. A čo sa týka tej, tej, profitability plodín, tak existujú už, ako hovorím, zo zahraničia nejaké štatistiky a odhady, ktoré plodiny sú viac, ktoré menej profitabilné. Niektoré sú vyslovene menej profitabilné, ale zasa sú dôležité kvôli tomu, aby si mal pestro z tej ponuky. Čiže my robíme také, tak trošku kompromisy. Potrebuješ mať plodiny, na ktorých vieš, že ak ti zaberú toľko a toľko času na záhrade, tak na nich zárobíš adekvátne Uhum. dosť a potom niektoré samozrejme také, ktoré povedzme, že aj ti zaberú dlhší čas na záhrade, ale prinašajú ti tú pestrosť do ponuky, aby si to nemal veľmi jednotvárne. Čiže musí byť niečo menej profitabilné, niečo viac, ale ako celok k tomu si áno, dávať zmysel a to áno. príde celkom alchymia celé to vymyslieť, že čo, čo kde umiestniť, ako to tam umiestniť, kedy, aby potom a tak ďalej. tak aj zároveň, aby ti, tie, aby ti tie jednotlivé plodiny na seba nadvezovali alebo aby si vedel, že kedy čo ideš pestovať, aby si nepestoval, teraz si vymyslím, 6 obrovských záhonov rovnakého šalátu, mm -hmm potom budeš mať 4-5 týždňov pauzu s týmito šalátmi a potom ich znova prinesieš veľa. Jednak to veľké množstvo na začiatku nepredáš a druhá potom budeš mať pauzu, kedy sa na to ľudia budú pýtať a tých nebudeš mať. Čiže vždycky to musí nadvezovať, takže každý týždeň chceš mať Čiže znova to není tak, Nejaký ak si to druh. človek predstavuje, že tak ja budem mať hlavkový šalát, tak teraz vysadím všetko v hlavkový šalát a je to vybavené. Že musí musíš ísť postupne, aby, keď chodíš týždeň čo týždeň niekde predávať alebo nosíš ľuďom, aby si mala tú ponuku. Presne tak, presne tak. Potom by mi napadla ďalšia vec, že jasné, mm -hmm. že toto je, je super, že si to vieš na tých zahraničných blogoch nájsť a je super, mm -hmm. že máte otvorenú hlavu a chcete sa učiť od iných, že, lebo niekto by si povedal tvrdo hlavu, no však ja všetko poznám, posadím cez na cibulu, šalát, idem, predám, zarobím, ale že naučiť sa. No a potom je tu tá druhá vec, že kde to predá, Lebo na tým ste asi tiež museli od začiatku premýšľať. Áno, premýšľali a to bola ďalšia vec v rámci našej systematickej prípravy, že keď sme sa zamysleli nad tým, kde by sme chceli predávať, zhodli sme sa na tom, že pre nás by to prvé miesto odbytu mal byť trh. Na trhu uh -huh. by sme sa chceli s tými ľuďmi stretávať. Čo tak je taká taký ten Áno, presne, presne, chceli by sme mať s nimi ten priamy kontakt. No a na základe toho sme si vlastne prešli všetky tržnice v Bratislave a v okolí, na Záhorí, v Trnave až uh -huh. po Mijavu. Wow. Až na MIAV sme boli, áno. A chceli sme si vlastne odsledovať aj to, ako tie tržnice vyzerajú, koľko ľudí tam približne chodí v takom píku v sobotu ráno, predpokladám, že v sobotu ráno si ľudia chodia takto nakúpiť. Sledovali sme sledovali, kto, či tam vôbec niekto predáva vlastné plodiny? Áno, ale... áno, toto sme tiež veľmi sledovali. Podľa toho sme si robili akési hodnotenie tých tržníc. Zároveň sme prikladali nejaký mm, bod alebo nejakú dôležitosť aj tomu, či nám je to miesto sympatické. Potom áno. je dôležité, ako to máš ďaleko od toho miesta kde pestuješ, lebo sa môže byť akokoľvek fajnový trh, dajme tomu v Nitre alebo Banskej Bystrici, ale zasa napríklad, ano, ale z že s čerstvou zeleninou no. nechceš precestovať 3 hodiny, kým sa dostaneš na miesto, kde ju budeš predávať, lebo už nebude v takej perfektnej kvalite. si vozíš svoju. Ináč je to stále tak, že veľa tých ľudí len prepredáva zeleninu, ktorú kúpi niekde inde, aký máš z toho pocit? Mm, mám mám taký pocit bohužiaľ, a je to trošku smutné, lebo napríklad na tržniciach, ako je napríklad um, na Kľudne Záhori. Menuj. No tak ja neviem, napríklad, mala som taký pocit asi v Senici v Miave, mm. že keď je tam jeden predajca so zeleninou a má všetko možné od cibuľky cez melóny až po citrusy, tak je ti jasné, že to nepredáva zo svojej záhrady. A v Bezprávať. niektorých prípadoch sa ťa snažia napríklad aj prevádzkovateľi a tržnice presvedčiť o tom, že sú tu predajcovia, ktorí majú dajme tomu svoju produkciu a niečo dokúpia vo veľkosklade. No, nie som si celkom istá, či to tak naozaj býva. Ak áno, tak ja osobne tomu nerozumiem. Lebo ja by som napríklad svoju produkciu ako si nezatienila tým, že si tam vyložím ananás. inú zeleninu z veľkoskladu. Áno, alebo ananás. Súhlasím, ja by to som aj chcel takto na nakupujúcich apelovať. Tá myšlienka, ja sa k tomu potom ešte chcem dostať aj k tomu predplatnému, čo máte, ale ešte prejdeme ďalej, ale to poznaj svojho farmára, to sa mi strašne páčilo, že naozaj keď nakupujeme na tých tržniciach, tak poznajme svojho, svojho farmára, vedzme, kto to je, kde to pestuje a podľa toho nakupujeme, lebo keď už sa naozaj chceme odhodlať k tomu správnemu kroku, aspoň podľa mňa, že je cestou tej lokálnosti, sezónnosti opustiť tie hypermarkety a ísť na tú tržnicu, tak si aspoň najmä záleža na tom, aby sme vedeli, že či... To nakupujeme od toho farmára. Presne, presne tak. A kde sa vám podarilo zakotviť, kde bolo to prvé miesto, alebo ako to... Uh, my sme... Akože našim snovým miestom bola Stará Tržnica, kde teraz naozaj sme. To ale... som si aj myslela, to je, ale to je úžasné miesto, ale tamto asi není tak, že dobrý deň, ja som Euka, ja som zajtra by sme tu chceli. Áno, áno, presne tak, ja chcem u vás predávať, tu máte zaplatený šek a nech... ne. mi priestor. Nie, tak toto naozaj nefunguje a zistili sme, že Staré Tržnici si dávajú dosť veľmi záležade na výbere producentov a predajcov a zároveň uh, nechcú ako keby ohroziť tých, ktorí tam už predávajú. Jednoducho chcú tam mať aj tú pestro predajcov, ale Áno. zároveň uh, garantovať tým, ktorí tam sú, že... Um, ich, kto si nechcem povedať, že nevytlačí, možno to nie je úplne najlepšie. Ale je to tam ale... aj cítiť a podľa mňa sú asi um. jediní na Slovensku, komu sa toto darí naozaj. Ja si tiež myslím a prípada mi to veľmi férové a je to tam potom cítiť aj na tých vzťahoch. Aspoň uh -huh. ja mám zatiaľ taký svoj pocit, že tí predajcovia tam vytvárajú takú komunitu. Čiže nejdu, že proti sebe ako konkurence, to to kedysi bolo v celom um. gastro, ale skôr ako by tá spolupráca. Však tam nie je len gastro, ale... Áno, áno, napokon my sme sa tam tak dostali, že keď sme jednali s farmármi z DreamFarm, tak mm -hmm. oni sa vyjadrili, že určite sa tam pomestíme, určite sa nebudeme navzájom nejako ohrozovať. Pritom oni fungujú na podobnom konci, áno. čiže mne to bolo veľmi, veľmi sympatické, krásne. bolo to veľmi milé. Ale keď sa pýta, že kde sme začínali, tak my sme sa tak rôzne obzerali. Na tú, tržnicu, teda tú starú tržnicu sme sa nevedeli dostať ihneď. A nevedeli ale sme jednania ste či... s nimi rozbehli hneď. Jednania sme s nimi rozbehli, ale bolo to také neisté, že povedali nám, že z že budúcnosti je to možné, ale teraz nám nevedia dať miesto. Tak sme si povedali, dobre, ideme sa obzerať niekde inde. A zrovna rozbiehali koncept uh, takej tržnice, ale krytej v uh, Nivách, ak vieš, nákupnú cenu. Áno, díby. áno. A tam sme stretli šikovného človeka, ktorý mal predmyslenú koncepciu toho, ako by to mohlo fungovať a naozaj si tam vedel predstaviť krytú tržnicu s producentmi, farmármi, pestovateľmi a Vídeš, tak ďalej. Vidíš, tá myšlenka tu vlastne bola na začiatku a to sa nejako... Ano. Začalo to vôbec? Akože začalo to tak, ako by som to povedala, tak nesmelo, možno... Neviem, v čom bol konkrétne zádrhel, že tam chýbalo aj viac producentov, a... ale na druhú stranu neviem, neviem, ako by to muselo byť rozbehnuté, aby tam tí ľudia prišli, lebo keď sa pozrieš na klientelu, ktorá tam chodí na tých nakupujúcich to nie je úplne cieľová skupina. Nie, nie, to by muselo byť fakt, že vo veľkom a museli by mať trpezlivosť, kým by sa ľudia naučili, lebo... Myslím, že vy ste to hovorili, že áno, to nákupné centrum není to úplne miesto, že kde idem áno. a zbadám čerstvú zeleninu od áno, farmára, áno, tak presne, si... presne, presne tak. nakúpim. Čiže tam sme vlastne mali taký ako keby rozbeh. E, Zopár ľudí sme si tam našli aj tak takých, ktorí nás potom nasledovali aj do tej starej tržnice alebo chodili aj do starej tržnice, ale tak zároveň je. zašli aj tam. Čiže nebolo to úplne márne a mm, bol to pre nás dobrý odrazový mostík. Tak. A odtiaľ ste už potom išli do starej tržnice? Odtiaľ sme išli do starej tržnice. Čiže tam sa to podarilo potom relatívne. Áno. Ale svoju produkciu predávate aj cez, nejakým spôsobom cez e-shop, aj do nejakých reštaurácií, takže nedá sa to asi všetko predať. Presne tak, presne tak. Aj zároveň akože je podľa mňa dobré mať rôzne streamy pre uh -huh. ten odbyt a nesústrediť sa iba na jedno miesto. Uh, to s, s tým e-shopom vlastne vyplynulo z toho, že na tržnici sme v prvej sezóne neboli schopní predať všetko, čo sme mali a tie prebytky, ktoré ti zostávajú, potrebuješ uh, odbiť čím skôr, mm -hmm. pretože to je vlastne súrovina s veľmi obmedzenou dobou spotreby a keď ti niečo zvýši, máš ešte tak možno deň, dva na to, aby si, deň to, predal, to, aby áno, si to predal. Zároveň dobre uskladnené, takže uh, ak sa ti to nepodarí, potom to ide na kompost. A my síce máme dobré priestory na skladovanie, máme vlastný obrovský chlaďak, taký ten walking, áno. do ktorého oh, vôjdeš. Super. Áno, ale predsa len áno. potrebovali sme to nejako efektívne odbiť. Čiže uh, jednak sme oslovili našu susedskú komunitu v mm. v našom sídlisku a tí sa na to celkom dobre chytili v prvom roku. Ale nebolo to celkom udržateľné komunikovať s nimi uh, napriamo, povedzme cez Messenger, ja som ich oslovila cez susedskú skupinu a tak. Ale nebolo to veľmi efektívne, vravím, čo sa týka komunikácia uh -huh. nejakého manažmentu. Takže sme pomerne rýchlo založili e-shop a začali sme pridávať naše produkty aj tam. S tým, že ľudia si už mohli priamo objednávať vyklikací objednávku, zabezpečili sme si, alebo teda vybrali sme si nejaký zmysluplný okruh, kde to vieme doručovať v dobrej kvalite a v rozumnom čase. A plynulo sme prešli na tento spôsob doručovania. S tým, že teraz v druhej sezóne, v prvej sezóne to bolo také oťukávanie sa, také Určite. overovanie procesov, ale tak to je vždycky prvý rok podnikania asi v Musíš každom odvetvi, tak. Musíš tie procesy zladiť a zistilo, však presne. na začiatku si asi niečo nakreslíš, napíšeš, ale vždy sú tam nejaké malé odkúlky. Áno, áno, presne, realita ťa trošku usmerní. Áno. A v druhom roku sme si už teda na ten e-shop vyhradili aj jeden samostatný rozvozový deň, čiže nie je to uh -huh. tak, že naberiem zeleninu na farme, po obede prídem do Bratislavy a pod večer to rozveziem po Bratislave a okolí, lebo potom sa stávalo, že niekam sme prišli už, dajme tomu, aj večer, čo nemusí mm. každému vyhovovať. Jasná. A nie je to len o tom, že ja sa premôžem a ja to povozím, povedzme, do tej 7. večer, ale aj tým zákazníkom musí byť komfortné dostať svoju uh, zásielku v takom čase, kedy sa už, povedzme, nechystajú zdielať. A to je dôležité, postele, aby sa ľudia podobne. cítili dobre, aby, aby celý ten proces bol príjemný. Je... Presne tak, presne tak. Čiže sme to vlastne presunuli na e-shop a venovali sme tomu samostatný rozvozový deň v druhej sezóne. A čo sa týka toho gastra, to bolo také... Taká, taký magický obrad, že v prvom roku som s našimi prebytkami, akože nie s prebytkami, ktoré už sme mali, ale ktoré sme predpokladali, že budeme mať teda nadprodukciu, Aha. pretože sme videli, akým smerom sa uberá ten predaj na trhu a podobne, čiže vedeli sme, že produkujeme viac, ako sme zatiaľ schopní na týchto našich dvoch streamoch predať. Oslovila som aj gastro scénu, rôzne prevádzky. Ako? No, ako, ako salesák. <laughs> yes, v prvom rade som si vytipovala podniky, pri ktorých som si vravela, že by to možno dávalo zmysel. To som chcel počuť, lebo asi nepôjdeš do pizzerie Joško. Áno, áno, presne. A nič Čiže... proti samozrejme. Jasné, ale tak áno, vieš si asi povedať, že ktoré podniky sú také, kde um, budú klásť dôraz na kvalitnú súrovinu skôr než na to, za akú cenu to kúpia v nejakom veľkom sklade. nebudú sa diviť o tom, že mrkva môže mať šupku na sebe, že to nechodí a, na Áno, presne, presne tak. Takže som si vytipovala zoznam reštaurácií a postupne som ich oslovovala tým, že som tam naozaj napriamo volala a povedala som im, kto sme, čo produkujeme, v akých množstvách približne a že by sme teda mali záujem o spoluprácu. Komu si zavolala prvému, pamätáš si to? Fú, to si nepamätám, popravde. Alebo, alebo kto zobral prvý, kto, kto si povedal, že to ok, my to vyskúšame? Nikto. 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 Bolo to asi 45 reštaurácií, ktoré som ovolala v Bratislave a... Uh -huh. Ak si dobre pamätám, tak z toho nevyblínula žiadna spolupráca. E, potom sa nám ako keby... Sa, nie, počkaj, teraz premýšľam, ako to bolo s e-shopom Moj trh. Tam som ich oslovila ja, oni na to skočili, že oni práve niekoho takéhoto hľadali. Áno. Takže tam sme e, spoluprácu nadviazali, to áno, ale zase to nebolo, že gastro scéna, mm -hmm. je to e-shop to e s lokálnymi potravinami zo záhoria. Ale čo sa týka gastra, tak tam sa to začalo až tým, keď som oslovila Davida Geciho. David je Pretože môj som... parťák Áno. a človek, ďaká ktorému vás vlastne poznám a pre mňa Áno. najväčší ambasádor uh, slovenského farmárstva, producentstva a pestovateľstva. Presne tak, presne tak. A ja si teda myslím, že uh, on je aj ambasádor nášho zásobovania gastrosceny momentálne, že on to celé začal, aj keď podľa mňa úplne... Možno nechtiac alebo nevedome. A nezačalo to ani s tým, že by som ho oslovovala ako nejakého kuchára alebo podobne. Ja som len sledovala jeho, jeho profil, jeho blog a veľmi sa mi páčilo ako kreatívne narába so surovinami a že teda dáva si záležať na tom, odkiaľ tie suroviny má. Ano. A brávila som si, a nám tej zeleniny toľko zvyšuje ešte po tejto prvej sezóne, že... A hlavne my, keď to nechceme všetko vyhadzovať, takže sa častokrát stávalo, že my sme tie naše prebytky rozdali celej širokej rodine, kamarátom, potom sme to pojedali. Ja. Keď si Davida spomenula to vyhadzovanie, ja musím jednu vtipnú historku, no. či ti ju hovorila alebo nie. My sme robili jednu akciu, taký privátny event gastronomicky pre jedného klienta. A bola tam veľmi dobrá kuchyňa, len bola tam taká vec, že tá firma, ktorá vlastnila tú prevádzku, išla veľmi striktne podľa pravidel hygieny. Mm. A ty pokiaľ nemáš prevádzku spôsobenú na rozvoz potravín, tak ich nesmieš baliť klientovi. Čiže nemajú obaly a ostalo strašne veľa jedla, lebo tí klienti si objednali ešte aj švedské stoly a tak ďalej. Ale strašne jedla, veľa jedla, myslím tak, že pre 20 ľudí minimálne veľa jedla a David to nedokázal prežiť, bolo to trošku mimo Bratislavy, obaly žiadne nemali, tak on zavolal svojej mame, ktorá v Bratislave v noci sadla v pyžame do auta, doniesla obaly, zbalili sme to jedlo, aby sa nevyhodilo, takže to oh, plýtvanie nesmie byť. Ale keby si tento príbeh celý povedal a nemenoval, kto bol za tým, tak môj prvý typ by bol Áno. <laughs> Takže ja som, ste mali tie prebytky. Mali ale... sme prebytky a ja som sa vždy snažila nejako to zúžitkovať, hoci aj len v našej domácej kuchyni, aby sme to hlavne nemuseli vyhádzať, lebo keď to vypestuješ v pote tváre, tak potom ti je ľúto hodiť no to jasná, na kompost. To čiže je. ja som sušila, mrazila, varila, keču, pomáčka, všetko, všetko možné. A vravela som si, že sú niektoré veci, s ktorými ale ako si neviem, čo s nimi pri takých množstvách. Mm -hmm. Tak ja som ho len oslovila, že počuje, ja tu mám nejaké druhy zeleniny, že kebyže ti to uh, nabalím a donesiem, že spravíš z toho niečo, lebo ja by som chcela nejaké tie typy, ako to spracovať. Mm -hmm. a, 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 a kto ste vy a tak, a že kde pestujete, o to ma zaujíma, vieš čo, ja by som sa aj prišiel pozrieť, že ak no, môžem, no. že nemusíš mi to voziť, tak došiel, pozrel sa, nafotil si, vyzeral nadšený, nabalila som ho zeleninou, aj z toho spravil kopec. Takých úžasných vecí, na ktorých my si fičíme ešte doteraz, také love chips, to je úplná závislosť. Uh, áno, to je fantázia. To je neskutočná vec. Uh, čiže jeho som uh, ako keby zásobila zelenino, ale on potom uh, o nás povedal Myslím si, že to bol on Martinovi Maňasovi. Mm, áno. A Martin sa nám potom ozval, keď začínal v grúfe, že by teda by chcel... rád zeleninu od nás. Áno. A ono to vlastne potom začalo ako také kruhy na vode sa šíriť ďalej a už sa nám potom ozvali ďalší. To je krásne. Čiže David a potom Martin a grúf ako prvá gastroprevádzka. Áno, a potom áno, Sa to presne rozšíril. tak. Mne sa veľmi páči tá myšlienka toho varenia takým spôsobom, na čom vlastne aj Maťko z grúfu a, grúva a tak ďalej je založený, že v podstate nie, že ja si dám jedálny lístok a striktne mi musíte dodať zeleninu, lebo ešte stále panuje totižto medzi reštauráciami, alebo teda ľuďmi v gastre, preto aj podľa mňa pre vás farmárovi sa tam ťažšie dostať, že si myslia, alebo to uvažovanie je také, že ja potrebujem stále tú istú a stále rovnakú a stále konzistentné množstve, veľkosti, pretože ja som si takto nastavil lístok, ale mm. ten trend v celom svete a aj v týchto podnikoch, ako ja neviem Oto alebo ako varí Maťko, je práve variť podľa toho, čo je. Čiže ten farmár vlastne povie, že aká je teraz zelenina a ja podľa toho sa prispôsobím a to potom tí zákazníci ocenia, že ten, ten pohľad je trošku opačný. Ako... Ja, ja prepáč, že ti do toho skáčem, hm? ale ja celkom rozumiem tomu, keď má niekto nastavený koncept, dajme tomu na ázijsku alebo nejakú mexickú kuchyňu. Áno, to je jasná. A má naozaj že úzkú ponuku, má tam rovnaký produkt, stále ľudia si za tým chodia a rozumiem aj tomu, že keď si chce napríklad aj pripravovať domácu paradajkovú omáčku, tak už chce z rovnakých paradajok ale aby chutila rovnako, lebo je to ten jeho vypiplený produkt. Rozumiem tomu, ano. ale ako hovoríš ty, je podľa mňa strašne veľa podnikov, kde sa dá postaviť koncept a celý jedalný lístok na tej lokálnosti a na tých Určite. lokálnych a sezónnych hlavne súrovinách. A zatiaľ to tak úplne rozšírené nie je, ale ja som veľký optimista. A ja tiež strašne. Vidím, že... že sa to stále zlepšuje. Stále pribúda viac a viac takých podnikov, ktorí, aspoň čiastočne ja nad tým začnú rozmýšľať. Nemusí ano. to byť, že hneď, že ráno si napíšu lístok na ten deň, lebo ty si im doniesla zrovna toto, toto, to. ale aspoň také tie maličké kroky, že keď je tá sezóna tej paradajky, tak si ju zoberiem tu na Slovensku, spravím z toho, prispôsobím tomu nejako tú ponuku. A teraz to gastro tvorí už aj nejakú takú značnú časť toho odbytu, alebo stále je to len taká akoby síce príjemná, ale okrajová vec? Uh, momentálne to už tvorí celkom stabilnú časť nášho odbytu. Uh, do tejto sezóny sme si napríklad dohodli už celkom stabilnú spoluprácu s Bystrom Oto. Týmto pozdravujem Karola Súryho, tiež veľmi šikovný uh, chlapec. Pre mňa to je absolútny zázrak. My sme tam pred dvoma dňami mali akciu, robili sme vnútornosti. Áno, uh, presne. To bolo tak fantastické, ak to nebol, chodte klopať na okno tá, proste si, Vitelo to na to, kde nahradilo vlastne tú majonézu, majonézov stresče pečenie. A bolo to famózne a chutnajte vnútornosti a chutnajte Karolovú kuchyňu a všetky kvalitné reštaurácie v Bratislave. Ja som videla tie fotky z vašej akcie a presne som si vravela, že Bože môj, toto sú presne jedla, ktoré búrajú všetky tie mýty a ano. tie zažité odporí k jedlám zo školskej, internáty a ja neviem ešte, aké spoločnej jedálne, plúcka na smotanie, vnútornosti a tak ďalej. Krásne bolo sa rozprávať s ľuďmi, neviem či bolo niečo okolo 30 ľudí a tam ti niekto povie. No ja som držku nedala nikdy do To toto bolo fantastické. Plúcka, oh. ja by som nikdy nejedla, boli výborné, že toto keď počuješ, tak si povieš, áno, má to zmysel. Presne, presne. Inak toto sa nám častokrát stáva aj v súvislosti s našou zeleninou, keď nám ľudia povedia, že, uh, že ja napríklad nie som fanúšikom cvikly, alebo cvikla mi nikdy nechutila, ale tá vaša je úžasná. Uh -huh. A ja som to zažila presne s našou cviklou takisto, že som ne nikdy nebola milovník cvikly a táto naša je úplne rozsúpala na drobno moje predsudky. Takže, a v čom je iná? je sladká, je tak neskutočne sladká, že keď ju upečieš, mm -hmm. ja ju zvyknem piecť v šupke, aby sa zachovala všetku tú šťavu a potom ju nakrojíš, tak tá šťava, ktorá z teče tečie, je ako sirup. To je krása. Tá no je fakt a to je, je práve tým, že si vyberáte tie plodiny, pestujete to a podľa mňa strašne veľa tam robí aj tá láska. Lebo ja keď ťa ja vidím rozprávať, tie iskričky v očiach sú a ja viem, že je za tým kopec driny, potu, neúspechov a tak je. ďalej, ale napriek tomu tamto to nadšenie stále je vidieť. No a ja som vlastne Teraz, uh, ak sme sa dohodli na tom, že by sme sa stretli a porozprávali, zistil, mm. že ste prišli s niečím, ako je predplatné. Čo mne je veľmi sympatické, lebo je to krásny koncept. Skús o tom povedať viac. Um, to predplatné je tiež taký koncept, ktorý je osvečený a odskúšaný už v zahraničí. Tam tomu hovoria, ja by som to preložila ako komunitou podporované hospodárstvo. Čiže uh, podpora hospodára na princípe toho predplatného, že zákazník, ktorý chodí k farmárovi a bez tak si od neho pravidelne kúpuje zeleninu, sa rozhodne, že si tie pravidelné dodávky zeleniny predplatí. Hospodár na základe toho má toho príjmu, čiže prostriedky, s ktorými už môže nakladať a napríklad investovať ich do infraštruktúry. No, U tých nákladov je stále veľa. Ale... Áno, áno, presne tak. Čiže môže si napríklad na základe toho zakúpiť jeden ďalší foliovník, ktorý mu zabezpečí produkciu plodín, ktoré sú napríklad náchylné na klímu. Čiže my vlastne my zákazníci si tým nekupujeme len to, že tak dobre nemusím na to myslieť, mám to, ale my si vlastne tým predplatným kupujeme aj to, že tých plodín možno bude viac, možno budú áno, aj. Áno, presne tak, presne tak. Jednak, že ich bude viac, možno budú aj iné, presne ako hovoríš. Zároveň, že tá produkcia bude stabilnejšia a v neposlednom rade, áno, aj to, že na to nemusíš myslieť, lebo teda neviem, Jasné, to ako ostatní, ale benefitu. pre mňa je toto obrovský benefit, keď si uh, niektoré platby namiesto na drobné môžem uhradiť viackrát to má absolútny, absolútny zmysel. Myslím, že Kubo už teraz hovoril, že mohlo by sa spraviť niečo také, že všetko by sa platilo raz ročne a do toho to nejako tak celkom zapadlo. Áno, áno, presne. Akože ak to nie je všetko narazeneť v januári, tak by to bolo úplne akože perfektné. Postupne, ale, áno. Proste... ale ja, ja týto, tento spôsob pladeb tiež väčšinou preferujem. A teda to bude fungovať tak, že od, kedy bude prvá plodina, ináč to je kedy asi? Vieš, čo, nie je to úplne, že odkedy bude prvá plodina, lebo už ako máme odpozerané... Um, ako sú jednotlivé plodiny závislé alebo celá tá produkcia od počasia, tak sme si stanovili ten začiatok na maj, kedy vieme, že už vieme stabilne dodávať nejaký objem plodín, aby to nebolo tak, že... Mm, Navrhneme predplatné od nejakého skorého mesiaca a potom prídu napríklad mrazy a nebudeme schopní uh, naplniť ten balíček, alebo tam. tam to potom... je balíček o jednej plodine. Áno, ale? presne, alebo o troch. pretože <laughs> nechceš dostať kila nejakého šalátu, keď ho potom budeš musieť maj každý dáva, deň. Maj dáva taký zmysel v tom. Maj nám dáva v tomto smere taký zmysel. Áno, keby už tá m, ten balíček, tá, tá týždená ponuka mala byť pestrá. A zároveň by to malo už potom fungovať stabilne až do toho m, prelomu oktobra, novembra, začiatkom novembra by mal byť. Ten Čiže až do začiatku však. novembra viete vlastne fungovať s plodinami? Áno, presne tak. A reálne vlastne z toho, čo pestujete, kedy, kedy je, alebo kedy je prvý trh, na ktorý vlastne pojedete? Ja viem, že je to asi rok od roku, že nedá sa to. Je, úplne... je to od, od, rok od roku, pardon, a tiež to závisí veľmi od počasia, ale na čo cieľime. A takto ešte to závisí častokrát aj od toho, či máme niečo prezimované, lebo väčšinou na prvom trhu donesieme Aha. veci, ktoré sú prezimované vo foliovníku, akože oni priamo rastú, nie že sú prezimované, že to nesieme niekde z pivnice, Áno. ale rastú vo foliovníku a podľa toho, v aké sú kondícii, tak si vieme povedať, že či s nimi môžeme, nemôžeme rátať na prvý trh a kedy ten prvý trh asi bude. Tento rok to cieľime na druhú polovicu marca. Tak... Ja druhá polovica marca budú veci, ktoré akoby prezimovali áno, vo foliovníku a áno. prvé. Toto je taký realistický odhad, ale môže sa stať napríklad, že príde oteplenie a tie plodiny, ktoré nám tam rastú, tak ešte podrastú rýchlejšie, budú vyzerať mm -hmm. veľmi dobre, vitálne, tak si povieme začiatkom marca, že ideme do toho. A z toho starotržnice, lebo oni vlastne majú tie sobotné trhy každý týždeň? Áno. A vím, ako dlho dopredlo však tá, tá zima sa bude nejako vyvíjať. Vy možno budete vedieť pár týždňov dopredu, že už niečo bude, že takto toto s nimi funguje. Našťastie veľmi prúžni a veľmi dobre chápu, ako to prebieha na záhrade. Takže štandardne sa dohadujeme na termínoch trhov v predchádzajúcom mesiaci. Mm -hmm. Ale pri tom prvom je to také, že ak dáme vedieť aspoň týždeň vopred, že viete, čo teraz sa nám to hodí, lebo máme toho naozaj dosť a je to pre nás práve aktuálne, tak vedia veľmi prúžne zareagovať to je a super, že, nám to majú, miesto. že rozmýšľajú aj v tomto smere. Áno, že... určite. V tomto smere sú oni veľmi ústretoví, ale aj chápaví, ale len v zmysle, že si ťa vypočujú, ale oni sa prídu aj pozrieť. To sa mi na to veľmi to je páči. Tak, no. ano. To je krásne. Inak môžu sa k vám ľudia prísť pozrieť niekedy, že niekto si treba spovedať, tak ja by som možno chcel mať nejaké predplatné alebo kúpiť si plodinu od lokálneho farmára, vie sa prispozrieť. Určite a mne už takto aj celkom dosť veľa ľudí písalo, aj prišli na návštevy, dokonca sa mi stalo, že prišli uh, na návštevu traja ľudia a na pozemku zistili, že oni sa poznajú alebo teda, že zistili, že peklo. o, príde aj tento, veď my sa poznáme, tak to bolo veľmi tak sympatické. Keď si pozrite, farma voči mag, ja som to spomenul na začiatku, ale aby ste nezabudli, nášme aj veľmi pekný Instagram, takže keď budete chcieť aj vidieť, kde by sa mohli teoreticky plodiny, ktoré budete uh, konzumovať, tak sa chodte pozrieť. A ja som sa chcel ešte spýtať na jednu vec. Ty si mi... Prébač, ale ja ti len do toho skočím, že ak sa chcete prispozrieť, ale prosím napíšte mi vopred. Jednak aby sme mali istotu, že ja ano. nebudem práve na rozvoze, alebo nebudeme na trhu, alebo na náhodou, ale naozaj len náhodou vyjde voľná nedeľa, ktorú by sme chceli využiť na oddych. Vy ale keď si my... dovolujete niekedy mať voľnú nedelu? Vieš čo? Ani nie. <laughs> ale náhodou zrovna budete nakupovať nejakú náhodou, sejačku alebo niečo. Náhodou, aj <laughs> nie na sedačku, ne... ale sejačku. Áno, cieľime aj na voľné nedele, ale zatiaľ to veľmi nevychádza. Ale tak... Ten začiatok je asi ťažký, ale držím palce, aby to raz, raz, raz sa tam bolo dostaneme. aj s tými voľnými Áno. nedelami, alebo kľudne aj sobotami. A chcel som sa spýtať, ja som sa o tom práve s Davidom nedávno bavil, Možno niečo čiastočne existuje, lebo vedla si o nejakom e-shope trhovom, že kde sa predávajú po produkty, mm -hmm. ale mne možno strašne chýba a to spôsobuje možno aj to, že veľa tých gastroprevádzok si to nevie predstaviť a ak existuje, tak super, ak nie, nechýba tu niečo také, čo by spájalo všetkých tých malých farmárov a producentov, lebo pre niektorých zákazníkov je ťažké nájsť farmavo, si farma voči MAG a brať len odtiaľ, ale možno keby existovala platforma, môj pestovateľ, to je jedno, ako by sa volala, a človek by sa mohol nakúpiť a ten... Ten človek, ktorý by to spracovával, tak ten by vlastne obehával vás, všetkých tých farmárov, bral by tie produkty a dostával by ich k ľuďom, dostával by ich do reštaurácie. Tak ako robia, ja neviem, Luni z Metro, Hossa Family, že mm -hmm. navážajú vlastne reštaurácie zeleninov alebo ľudí. Vieš čo, on ten moj trh na tomto princípe funguje. Čiže mm -hmm. uh, toto môžem povedať, že oni fungujú presne týmto spôsobom, že ľudia si u nich objednávajú a oni si jednak obehnú tých producentov a vyzbierajú si tie produkty a zbaličkujú to do hotových objednávok zákazníkovi to prinesú. Čiže toto je podľa mňa to, to plus. To, čo ty hovoríš, že aby si zákazník nemusel objednávať jednotlivo od pestovateľa, od výrobcu syrov, presne a tak, tak ďalej. od mesiára, tak je takáto platforma, už to existuje a myslím si, že sú celkom dobre zabehnutí. Otázka je, ako veľa ľudí o nich vie. Možno už teraz bude vedieť viac. Ako sa volá? Môj trh. Čiže ten môj trh je áno, toto, čo spája to aj všetkých tých ostatných. A je to len vyslovene áno. pre ten región Záhoria, alebo je to... Vozia aj do Bratislavy, pokiaľ viem. Ja nechcem zase hovoriť za nich, lebo my sme len partneri, ale majú dovoz aj do Bratislavy. Ja neviem povedať, do akého širokého okolia. Okay. A čo sa týka tých trhov, vy vlastne do tržnice raz za týždeň, v sobotu. Mm -hmm. A je to pre teba alebo pre vás ako farmárov také, že je to fajn, alebo by ste chceli chodiť každý deň niekam, alebo práve dáva zmysel, že vy ten týždeň si odpracujete a v sobotu predáte tie produkty? O, nám čas? konkrétne zatiaľ vyhovuje to, že je to jedenkrát za týždeň mm. kvôli tomu, že o, nie je to úplne tak, že my vlastne iba v sobotu predávame a medzi tým zahradničíme, lebo... Mm, ten týždeň má celkom striktný harmonogram. Jasné. A je, tak to, No tak napríklad, akože už mám pondelky vyhradené na prípravu priesad a výsadbu mm -hmm. tých existujúcich, ktoré už máme, ktoré už sú dosť veľké na to, aby, aby boli vysadené. A vysadíte asi vlastne kontinuálne, že to nie, a... nie je ako u babičky, že posadí sa fazula, čaká sa vybavené, ale... Nie, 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 je to presne tak, že každý týždeň, lebo ty vlastne každý týždeň nejaký záhon vyberieš a keď som na začiatku hovorila o tej efektivite, tam, kde som stratila myšlienku, ano, tak ty vlastne potrebuješ tak ty vlastne aj potrebuješ mať záhon permanentne obsadený, aby bol, aby bol výnosný, aby si vlastne fungoval efektívne, tak nechceš mať dajme tomu jeden mesiac voľný záhon, neobsadený. Aj toto je to plánované, Áno, ja, lebo za mesiac ja ti tam zoberém, napríklad vyrastie rečkovka alebo nejaký šalát, takže chceš, aby ti to nadvezovalo jedno za druhým. Tam je samozrejme dôležité sa o ten záhon dobre postarať a potom, čo z neho vyberieš plodiny, tak ho vyčistiť od burín, od nejakých zvyškov, alebo prípadne tie zvyšky potom zapracovať do zeme, aby tam prehnili, aby zároveň obohatili tú pôdu. E, Naväžeš si tam čistý kompost, e, nejaký zvierací hnoj, pekne to vyrovnáš, prekypíš. Chýbajú mi tam chemické postreky a tak ďalej, kde, kde sa stratili? O, podľa mňa ti nechýba. <hý> to som vlastne zabudol povedať, to sme nespomínali, lebo však bavíme sa viac aj o tej biznisovej stránke, ale vy teda pristupujete tak akoby citlivo aj k tej pôde, aj k tej zemi, aj ekologicky, no. aj k tej prírode, čiže toto je súčasť. Áno, áno, na tom si zakladáme. Um, ono sa to teraz javí ako taký nejaký trend, že proste biozelenina, nepostrekovaná a podobne, ale my sme sa o tom tak včera s Vladom rozprávali, že ono to nie je až taká obrovská inovácia alebo nejaký veľký vynález, lebo keď si predstavíš, tak pred 100 rokmi, kým neprišla éra, zlatá éra pesticídov a chemických prípravkov, <laughs> tak... Takto fungovali naši pra-pra-prastarí rodičia, že nepostrekovali, používali maštálny hnoj na hnojenie. Áno, však. Ale, a mne sa práve, že... To, áno, veľa ľudí to berie ako nejaký trend alebo hipsterčinu, že sa pijú naturálne vína a papajú sa eko, eko bio-Rao produkty. Ak jasne netreba s tým ísť do extrému a netreba uveriť každej nálepke bio. Ale práve táto forma toho pestovania si myslím, že je úplne prirodzená, že to by nemal byť trend, to by mala byť akoby samozrejmosť. Presne tak. Presne tak. Mandolinku Mandalinku sme vždycky oberali ručne, keď sme ano. mali zemiaky. Áno, Čiže kto by kúpal postreky, keď má štyri deti a môžu to obrať, tak <laughs> sme... To oberali. O zábavu postaráme na celý <gül> deň. <gül> Presne tak. Čiže na tomto vlastne my fungujeme teraz takisto, len sa ako keby vrácame k tým osvedčeným metodám. Na miesto postrekov potom používame um, ak, na obohatenie pôdy ten hnoj, granulovaný um, kompost na ochranu pred hmyzmi a dajme tomu náletmi vtákov ochranné siete. I keď treba povedať, že na tej biodiverzite si takisto základáme a tie vtáčiky mm. zase až tak veľmi neplašíme. Máme podľa mňa úrody dosť na to, aby si prišli už si dibli z nejakého šalátu. Ne to nenabehne nálet vtákov a zrazu Prešne máš prázdnu tak. záhradu a není tam... Ďalšia vec je, že tam, kde je vtáctvo, tak tam je potom menej toho škodlivého hmyzu, ktorý oni prídu a vyzobkajú si, lebo tak... Trošku nám príroda... pomôžu. Ne, neviem, kto to nedávno povedal, že s prírodou nemáme žiť, ale máme proti nej bojovať, čo je úplná blbosť, wow. to som niekde počul a to bolo taká akože veľmi zvláštna myšlienka. Ale skôr, keď sa asi nesnažíš proti tomu bojovať, tak ono to celé dáva zmysel, že keď nebudeš strieľať každého toho vtáčika, tak možno ti to spôsobí to, že to ohmizuje tam menej. A zase, keď nebudeš postrekovať úplne každú burinu a stále to strieka, tak to zase má nejaký svoj zmysel. Áno, áno, lebo tak ty nepostriekaš iba tých škodcov, ktorých potrebuješ vyhubiť, ale nechtiac aj tých, ktorých tam potrebuješ napríklad opeľovače. Čiže uh, ak potrebuješ zabojovať proti drobnému hmyzu, dáš hustú sieť, aby ti nenapadla šalátoviny, ale zároveň uh, necháš priestor, aby ti tam prileteli väčšie hmyzy, ktoré ti opeľujú, napríklad rajčiny, papriky, Dobre, tie sú aj samopelivé, ale proste prídu ti tam opeľovače vypomôcť. Čiže namiesto toho, aby si sa snažila vyšľachtiť a neviem, ako zmeniť plodiny tak, aby sa prispôsobili tomu, čo ty chceš, tak radšej to proste nechajme na tú prírodu. A... Prispôsobím sa tomu, čo oni potrebujú. Áno. Alebo čo potrebujú, to okay. je veľmi... To, čo ja chcem, ale to, čo oni potrebujú. Ako vás napadol zázvor? Teda, pardon, dumbiér. To bol pre mňa šok. <laughs> Musím povedať, že s týmto opäť prišiel Vlado a odkúkal to tuším od kanadských farmárov a povedal si, vždy sleduje aj v akých, v akých zemepisných šírkach a klimatických mm -hmm. podmienkach ten, ktorý farmár pestuje, čo od neho môžeme napríklad odkúkať, čo sa celkom do našich zemepisných šírok nehodí, ale ten zázvor vyhodnotil, že to by mohlo fungovať. A teraz otázka je, ako mu pripraviť dobrú klímu. Tak to vo foliovníku nie je zase až, až tak ťažké. Alebo aspoň sa to zdalo, že to nie je až tak ťažké. On nás potom ten vždy vyškolil. Teda ten Ďumbier. Ok, ja som zase videl <laughs> ten výsledok a bol som z neho šokovaný a vôbec som nevedel, že to, čo si kupujeme, je vlastne sušené a že toto je úplne niečo iné. No. Potom našel dodávateľa, ktorý ho dokázal dodať v biokvalite uh -huh. a nemusel precestovať úplne polovicu za tak sme si povedali, že ideme do toho a skúsime to. Aké boli ohlasy ľudí? Fantastické. Na zázvor boli fantastické. <laughs> Čo sa mi veľmi páčilo aj od ľudí, ktorí napríklad nemali odvahu alebo chuť si ho kúpiť, lebo tak nie úplne každý je fanušikom zázvoru. je to veľmi špecifická chuť a nemusí každému napríklad alebo robiť dobré natávenie a podobne. Ale aj ľudia, ktorí sa nechystali ho kúpiť, tak obdivne prikyvovali, pýtali sa, zaujímali sa, obdivovali a... Viedli uznanie super. to to bolo veľmi milé. Chystáte aj na tento rok nejaké, nejaké novinky alebo nejaké Áno. A, a môžeš povedať alebo... Môžem hádam. Okrem toho, že zázvoru budeme mať viac, pravili sme mu viac miesta. Ukázalo sa, že ešte viac ako sme plánovali. lebo som práve dokončila včera priesady Áno. a jeho mega veľa, super. tak sme pripravili aj priesady kurkumy. Nám sa minulý rok wow. jedna pritrafila do toho zázvoru, lebo ten dodávateľ mm, Ty si tie azijské reštaurácie nespomenula, len tak vy postupne chcete zásobovať aj ich. <laughs> oh, neviem, <laughs> neviem, či to bude v našich silách. Nie, Ako, s tým gastrom je to už teraz tak, že asi by sme nevedeli pribrať nejakú ďalšiu prevádzku, alebo by sme to museli veľmi dobre zvážiť, lebo nie je, iba, nie je žiadny kumšt prislúbiť sa niekomu, že mu budeš dodávať zeleninu, ale musíš to vedieť potom naozaj. Čiže idete dodávať aj v tomto smere zodpovedne, že, nie, že hurá, áno. všetci nás chcú a potom zistím, že... Áno, presne, že musíš medzi tým nejako žonglovať, tak nie, že akože snažíme sa k tomu pristupovať rozumne, aj nejako triezvo odhadnúť naše sily a možnosti. Kurkuma, a má teda to som ani netušil, že by vôbec mohla byť klíma na Slovensku na epestovanie. To je podobne ako so zázvorom. Jednoducho, keď ich klímu vytvoríš a dobre sa o ňu postaráš, tak vyrastie. A tá jedna, mm -hmm. ktorá sa nám pritrafila do zázvoru, nám to ukázala, tá bola nádherná. A povedali sme si, že ideme do toho a kúpime Čiže jej to viac. Takouto úplnou... Náhodou v zásade vzniklo. Akože Vlado, keď čítal o tom zázvore, tak čítal aj o kurkume. To boli tí pestovateľi, ktorí to mali jedno aj druhé, ale vraveli sme si, že uh, nepôjdeme do toho po hlave a tie naše v úvodzovkách experimentálne plodiny, ktoré si berieme prvýkrát a vyzerajú, že by potrebovali buď to nejakú zvláštnu starostlivosť, alebo uh, musíme um, prísť na to, ako ich efektívne pestovať, že nie sú napríklad že úplne um, historicky spojené túto s našimi mm -hmm. končinami. Tak ich začíname v menšom, aby sme sa na tom aj naučili. A potom keď takto priberieme vo veľkom. Ale ako vedeli sme o tej kurkume, že sa dá, ale tá jedna sa nám pritrafila naozaj náhodou a tento rok sme si povedali, že ideme do toho. Tak to sa budeme veľmi tešiť. Musíte nás potom aj vzdelávať, či už cez Davida alebo iných kuchárov, že čo s tou kurkumou máme vlastne robiť. Lebo je krásne, že môžeme si ju kúpiť, ale musíme aj vedieť, že čo s ňou. Ale to si myslím, že určite s tým príde. Áno, áno. Tak budeme sa na to tešiť, budeme strašne držať palce, aby tento rok bol aspoň tak dobrý, ako by ste ho chceli mať dobrý. A nech vás to, nech vás to stále baví, nech sa vám darí, nech vás ľudia spoznávajú a veľa usmiatých a spokojných zákazníkov. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne a dúfam, že tí zákazníci, keď už prídu a budú sa usmievať, tak sa aj prihovoria. My sme vždy strašne radi, keď sa prihovárajú alebo sa aj vypitujú. Ale obol... Netreba sa toho hambiť, treba netreba sa... sa. Ale zase ja ako introvert ich úplne chápem, keď si len nakúpia Audit a odídu a usmievajú sa. Ja tiež, ale keď už teda budete a budete mať chuť, tak prehovorte slovíčko, povedzte niečo, nehambite sa to. Takže prajem úspešný rok a veľmi rád som sa s tebou rozprával. Ďakujem a ja som tu bola veľmi rada. Aj.